Čo robiť, keď som podviedla manžela, ale chcela by som tomu dať ešte šancu? Mám sa vôbec snažiť? Alebo mi ho nikdy neodpustia, nemá to zmysel? Toto sa ma opýtala klientka. Či s tým viem pomôcť? Prvé dni, týždne, mesiace sa priprav na to, že tam bude veľa emócií. Ten partner bude zranený. Možno ťa nebude chcieť vidieť, možno ti bude nadávať, možno to bude proste vyostrené. Možno ani on sám nevie, čo chce ešte. Ešte je nahnevaný, ešte chce odpovede. Ale ak bude súhlasiť, tak rozhodne nevysvetľuj svoje konanie, že nech ťa chápe. Slova ako vieš, ale ja som to robila preto, lebo som bola nešťastná, nebolo to dobré. Toto môže prísť možno neskôr, keď sa o tom budete môcť porozprávať, že prečo vlastne tá nevera vznikla, lebo však ona neprichádza len tak. Ale na začiatku s tým musíš vybudovať dôveru, niečo obnoviť. On teraz ťa bude skenovať, bude hľadať dôkazy, či ti môže vôbec veriť, či vôbec chce ti veriť, či sa niečo mení. Že všetko, čo povieš, čo urobíš, ako sa nadýchneš, bude dôkaz toho, či ti môže veriť viac, alebo nemôže veriť. A preto tu pomáha také dve veci zo začiatku. A to je zodpovednosť a hranice. Zodpovednosť znamená, že on príde s tou témou, ten druhý človek, lebo bude chcieť o tom hovoriť. Rozhodne nevrav, že sa o tom nechceš baviť, že urobme hrubú čiaru, posuňme sa vpred, daj tam priestor, aby mohol o tom ten druhý človek hovoriť. Proste to je tá zodpovednosť, že preberieš dôsledky toho rozhodnutia. Áno, ono to bude opakovane ten rozhovor prebiehať. Budeš mať toho plné zuby, budeš mať toho dosť. Ale proste myslí na to, že ten druhý nemá odpovede, že pre ňo to je šok, pre ňo to je zrada, potrebuje sa s tým nejako vysporiadať. Ty ten šok nezažívaš, ale ten druhý človek áno. A tá zodpovednosť spočíva aj v tom, nielen vytvárať priestor, nechať ten rozhovor, hovoriť o tom, ale keď to tam príde, áno, urobila som to, bola to chyba, mrzí ma to, ale odteraz urobím všetko preto, aby sa to už nezopakovalo, aby sme tomu dali šancu, aby to bolo dobré, aby to čokoľvek, čo naozaj úprimne cítiš, že to tak chceš povedať, že to tak myslíš. Ale daj tomu validáciu, že áno, stalo sa to, áno, urobila som to, áno, bola to chyba, áno, odteraz urobím všetko preto, aby to bolo iné. To je tá zodpovednosť. A opakuj to. A druhé je